Tu začína muzikantský festival, ty čo tu robíš na ten bicykli? Čo tu začína? Muzikantský festival. A to odkedy? Od šúka, už to malo byť. V sobotu 16. marca mal Pezínok prívlastok muzikánsky. V Dome kultúry sa konal 0. ročník podujatia Muzikánsky Pezínek. Autorom myšlienky bol Richard Vítko. No, pretože chcem robiť niečo pre pezínskych alebo pre lokálne kapely proste, lebo jasné, keď je niekto nejaký headliner, zavoláte si, dojde viac ľudí, môžete pýtať viac za listok, ale my to chceme robiť, aby mladé kapely mali šancu si zahrať pred ľuďmi a nikdy to nebude festival, proste taký, že 5000 ľudí. Keď bude na budúci rok plný kultúrák, tak to bude super. Toto je 0. ročník, lebo Lajko by mal 60, takže ľahko sa nám bude počítať. Bude prvý ročník 61, druhý 62. Ja počítam, že 10 ročníkov ja vydržím a dúfam, že za tých 10 rokov nájdem niekoho. Ide o to, aby to pokračovalo. Na koncerte sa mohli prítomní zabaviť a vypočuť si 9 kapiel z Pezínka a okolia. Boli to Kašmarok, Takto, Wetflor, Sajmy, Beat Band, Druhý náklad, P-Jam, Rampáž a Filmy. And when we talk about it, we play through the night. And I think that atrás de brinco, to your right, I'll never think I'm going to drift down. Me and my darkness, alone in my room. Well, my time's berries, a whiskey on my chin. Never had no problem, 'cause I always stay the ring. Ain't done got a lamp next to the wall in the sun's done come on the phone man. I'm calling, little in the sun, little everything go. To rána beauty som rozjímal, o tom, čo chlapí povedal, vo všetko, čo majú povedal, pravdu mal. Pár povolajú, zadržaný nestačí. Horím a dúfam, spomínam rád. Večer sa niesol nielen v znamení dobrej hudby, ale aj spomienok na strýca Laja, ktorý by sa v marci tohto roka dožil 60 rokov. Ja už som povedal, že Lajko bola moja rodina, ale bol. Aj je, aj zostane. My sme boli vlastne prabratranci a ja som s ním zažil veľmi, veľmi veľa ťažkých, aj krásnych, aj môžem povedať takých chvíľ, keď sme hrávali divadlo, my sme hrávali divadlo v Bratislave, my sme hrávali v Plastickom divadle, hrávali sme divadlo poézie a my sme chodili po celom Československu a ja som bol vždy s ním na izbe. A to bolo to výnimočné, že ja som vlastne poznal jeho osobné pocity. Organizátori veria, že založili v Pezínku tradíciu a podujatie Muzikánsky Pezínek sa o rok opäť zopakuje.